Daj sem. Veveriška ne može preko, bo tarak bude zvičiť. Resne rád. Dobre, ja spravíme si rozcvičku, dobre? Dúfam, že sa tešíte na rozcvičku. Jo? Sieka. Klabota, klabota, dobre. Ručičky bok, nožičky od seba trošku. A budeme krútiť hlavičko, dobre? Točíme poriadne. Poriadne, poriadne. Točíme poriadne. Dobre. Teraz dopredu a dozadu. Dobre, hlavičko? Dopredu poriadne ponaťahujeme a dozadu. Dopredu poriadne a dozadu. Dopredu a dozadu. Aj brúhnik kričí, kričí brúhnik. Á, super. Dozadu, dobre. A teraz do strán, dobre? Poriadne do strán. Natavujeme krčí. Kto to tu rozpráva? Už prichádza Veverička Lulu. Poďte sa s nimi zvítať, ľudne utekajte, poriadne ich povýmajte. A skoč, áno, každý skočí na zavačíka. Teraz už neutekajte, si tak chcú iba poriadne vyobývať. No tie krence, chyťte toho zajačika, chyťte obyvče, oporiadne aj Veveričku. Jedna a ideme. Pozor, pozor, aby si ti nepostúpali po tých lyžiarôčkach. Pomalinky. Zakrúta, zakrúta. Bacha, začíname plieskaní. A pridáme aj nožičky. A stáčik sa otáča, tak to si počkajte dookola. Teraz takú veľkú, ideme dole, dole. A vy to... Do druhej strany. Thank you.
Takže, ako sme si ukazovali prvýkrát, pôjdeš pomedzi všetky čističky až dole do cieľa. Dobre? Tiež? Dobre, takže môžeme začať. Dobre. Takže deti. 3, 2, 1, ideš! Takže môžeme štartovať. Jedna. Štart! A pospudujeme. Budeme! Pohľadajte ručačky, kde máte.